Ahojte, ako môžete vidieť, dnes tu máme pre vás tento luxusný a exkluzívny karaván Concorde Charisma 910 Mi. Tento Concorde Charisma vás zaujme svojim vonkajším dekorom Centurion Style. Jeho uhladený dizajn doplňa táto elektrická integrovaná markíza. Charisma je poháňaná pohonným ústrojenstvom Iveco Daily s 3-litrovým naftovým motorom a s automatickou prevodovkou. Dizajnovým prvkom sú aj dvierka s otváraním na dotykový senzor. Obrovská garáž má nosnosť 400 kg a je vykurovaná, čiže je využiteľná po celý rok. Vďaka dvojitej podlahe je tu naozaj veľa úložných priestorov. Cestovanie spríjemňujú tieto vzduchovo odpružené sedadlá, ktoré sú vyhrievané, ale aj odvetrávané. O komfortné a bezpečné cestovanie sa stará štvorkanálový vzduchový podvozok a mnoho jazdných asistentov. Karavan je na jazdu aj na spanie pre 4 osoby. V tejto naozaj veľkej kuchyni vyniká minerálna pracovná doska a veľkým pomocníkom je mikrovlnná rúra, ktorá sa nachádza nad mrazničkou a nad kompresorovou chladničkou. A mnohých v tejto kuchyni naozaj prekvapí umývačka riadu. Kúpeľňa sa dá úplne uzavrieť a tým sa oddelí od zvyšku karavanu. Pre maximálne súkromie má táto keramická toaleta samostatné dvierka. Tu vzadu sa nachádza veľká spálňa s kráľovskou postelou a s vlastnou Smart TV. Výmoženosti ako elektrická predná posteľ a TV s domácim kinom so skvelou akustikou vás naozaj budú rozmaznávať. O stabilizáciu pri kempovaní sa starajú hydraulické pätky s automatickou nivelizáciou.